Sobotné predpoludnie, zimný štádion v Dúbravke. Tak ako takmer celú zimu, aj teraz sa tu hral hokej. Presnejšie prvá liga starších žiakov A. Sily si zmerali Hoba Bratislava a HK Trnava. Celé to začal Filip Mrava, o ktorom budeme ešte v tomto príspevku počuť dosť. Skoro otvoril po dorážke strely Žilinského 0-1. Lenže vyrovnanie prišlo hneď o minútu neskôr. Bobalová jedovka od modrej čiary prepálila Bernáta 1-1. Hráči Hoby Bratislava po prvýkrát otočili zápas v 11. minúte. Prízemnou strelou sa presadil Bohunský 2-1. Z vedenia sa Dúbravčania netešili dlho. Mrava unikol, na jazde si položil Pinčeka a vyrovnal 2-2. Tri minúty pred koncom prvej tretiny šli hostia opäť do vedenia. Po Mravovej asistencii naklonil misky váh na stranu Trnavy Kabát 2-3. Tie však opäť vyvážil po zmene strán Bohunský. Domáci zužitkovali výhodu presilovej hry 3-3. O minútu neskôr vytiahol Pinček semafor ako z učebnice. Kováč sa mohol len diviť. Mrava uradoval opäť v polovici stretnutia. V útočnom pásme ozbijalo puk nedôrazného domáceho obrancu a HK Trnava šla opäť do vedenia 3-4. Lenže Dúbravčania stihli ešte v druhej tretine vyrovnať. Lahôdkové zakončenie v nájazde predvedol Halica 4-4. Tretia tretina začala presilovkou hostí. Drgoň backendom opečiatkoval spojnicu Pinčekovej bránky. Z následného protiútoku sa v oslabení presadil Vraštil. Domáci po druhýkrát viedli, tentokrát 5-4. Lenže opäť nie nadlho. Mrava zatiahol puk do útočného pásma hostí, prihral Jedličkovi a ten opäť vyrovnal 5-5. A Mrava stále nekončil. Po nastrelení Brna si za bránkou puk opäť zobral a zasunul ho medzi Pinčekové betóny 5-6. Hneď po buli unikol kto iný ako Mrava a Trnava tak po prvýkrát viedla o 2 góly 5-7. A keďže Mrava unikol domácej obrane aj v hre bez brankára, vsietil svoj najjednoduchší gól zápasu, gól do prázdnej bránky. Filip Mrava si tak v zápase proti Hobe Bratislava pripísal 6 gólov a 2 asistencie. Najmä vďaka nemu porazila Trnava Hobu Bratislava na Jelade 8-5. Nebyť tohto výrazného talentu slovenského hokeja, Dúbravčania mohli pomýšľať na oveľa priaznivejší výsledok. Videli sme relatívne vyrovnaný zápas, ako by ste ho zhodnotili? Tak, ako hovoríte, zápas bol vyrovnaný. O výsledku rozhodol jeden hráč, ktorý z 8 gólov 6 strelil, na 2 prihral. Že jedna individualita, tam veľké rozdiely medzi nami neboli. Jeden hráč šikovný, talentovaný, ktorý sa dokázal presadiť.
No, hovorím, strelil 6 gólov a na 2 prihral. Čiže tam toto rozhodlo jednoznačne. Chlieb sa lámal až v poslednej tretine, prvé dve boli vyrovnané, chlapcom už dochádzali sily. Nebolo nás nejak extrémne veľa, ale takisto super hral na 2-5, my sme hrali na 2-5. Čiže to sa nemôžeme vyhovárať na to, že by nám ubúrali sily. Ten zápas bol jak na hľadačke, najprv sme prehrávali, potom sme vyhrávali, potom sme sa zase doťahovali, v závere sme zase vyhrávali, no ale super zase to otočil tým jedným hráčom, ktorý v závere strelil 3 góly. Vyzdvihli ste tú individualitu u supera, je niekto, koho by ste mohli pochváliť aj od vás? Ja som povedal našim hráčom, ako my sme nepodali zlý výkon, u nás bola vidieť snaha a jednoducho hrali sme dobre. Samozrejme chyby sa stali, ale to je hokej, to je proste chyby sa robia. Povedal som im jednoducho, aby poukázal som na toho hráča a aby tí hráči videli, že kde sú ich možnosti, kde majú rezervy a ako sa dá hrať hokej v tej ich vekovej kategórii.